17-ročnú Barboru Bajčiovú zo Žaškova určite netreba predstavovať. Najväčší talent slovenského pretláčania sa teší zo skvelej formy. Po májových juniorských majstrovstvách Európy v Poľsku, odkiaľ si Barbora odniesla zlatú a striebornú medailu, dosiahla v septembri najväčší úspech vo svojej kariére. Stala sa juniorskou majsterkou sveta v pretláčaní v kategórii nad 70 kg. Už mám titul majsterky Európy a vicemajsterky Európy a toto je taká čerešnička na torte, ten titul majsterky sveta. To je už ten vrchol podľa mňa toho športovca, vyššie ísť tú 21-ku ešte juniorku a potom už seniorstvo a masters. Je to niečo úžasné. Minulý rok nás už veľmi príjemne prekvapila tým, že získala na majstrovstvách Európy také vynikajúce postavenie a ja som nesmierne pyšná a budeme to všade rozprávať a budeme sa s tým všade chváliť a Barbora ide ďalej, povedala, že to nie je pre ňu záverečná, chce ešte lepšie umiestnenia dosiahnuť. Študentka tunajšej obchodnej akadémie si z majstrovstiev sveta v pretláčaní v Maďarsku, ktoré sa konali 5. a 6. septembra v Budapešti, odniesla rovno 2 cenné kovy. Zlatú medailu za pravú ruku a striebornú za slabšiu ľavú. O zlaté double ju pripravila skúsenejšia súperka z Kazachstanu. Je to na jednej strane taká podsta, hej, že poviem si, že dokázali sme tu vypestovať takéhoto človeka, ktorý, verím tomu, že má veľmi slubnú kariéru do budúcnosti. Na druhej strane je to už len na nej, čo s tým ďalej urobí, lebo jedna vec je získať titul majstra sveta, druhá vec je si ho dokázať udržať. Hej, lebo môže sa stať hocikedy, hocičo, či sa zraní, či prídu iní superi silnejší, takže už to bude len na nej, ako v tom tréningovom tempe sa udrží a ako k tomu športu bude pristupovať. Obchodná akadémia v Dolnom Kubíne vytvára pre Barboru nadštandardné študijné a športové podmienky. Práve tu pred viac ako rokom objavili jej talent a ďalej ho rozvíjali. Celý rok po majstrovstvách Európy v Poľsku, celý rok poctivo trénovala. Trénuje v športovom klube a zároveň trénuje aj u nás dole vo fitness centre s pánom profesorom Skálom. Stretávala som ju aj počas prázdnin letných tu nachodila. Naozaj poctivo trénovať. Sme na ňu pyšní a teda chceme dať všetkým vedieť, že je to naša žiačka. Vytvárame jej podmienky, čo sa týka aj tréningu a samozrejme, čo sa týka aj štúdia. Myslím si, že sme dokázali vytvoriť veľmi dobré podmienky, aké má málo ktorá škola na Orave, dá sa povedať. A snažíme sa to robiť tak, aby tí žiaci mali prístup naozaj k tomu cvičeniu nielen cez školu a po škole, ale takisto aj cez víkendy a dokonca celé prázdniny sa tu chodieva cvičiť. Takže sú ľudia, ktorí majú naozaj záujem robiť niečo pre seba a pre svoje zdravie. Zo začiatku ma pripravoval profesor Daniel Skála. Od septembra, kvázi celý školský rok a potom už som prestúpila ku klubovému trénerovi. Ale priviedol ma k tomu profesor, tak som vďačná. Tak patrí to asi jemu väčšinou tá medaila. Z majstrovstiev sveta v pretláčaní si bronzovú medailu v kategórii do 50 kg na pravú ruku odniesla aj ďalšia Oravčanka Nikola Nutová z Babína.